Futbalová tretia liga Východ sa naplno rozbehla už pred týždňom, ale vtedy ešte bez Popračanov, ktorých do Námestova nepustil nespôsobilý terén na tamojšom ihrisku. Premiéru v jarnej časti tak zažili na domácej pôde v nedeľu, keď hostili Spišskú Novú Ves. Futbalisti FK Poprad majú za sebou poctivú a náročnú zimnú prípravu a tú chcú zúročiť v jarnej časti 3. ligy Východ. Krst ohňom zaznamenali doma proti Spíšiakom, ktorí patria v lige medzi favoritov na postup. Kvalita hostí bola citeľná hneď od začiatku a už v 4. minúte vyhrávali. Pas po zemi poslal krížom cez vápno Vladislav Vakulinský a loptu dorazil za straku Kristián Slebodník. Pekný výpad predviedli aj Orli, a to v 9. minúte. Brankára Gaborčíka ohrozil strelou z hranice 16-ky Pavol Brindza. Strácali sme veľa lôpt, a to Spišiaci chceli využívať na smrtiace brejky. V 29. minúte to namieril sprava do ohňa Havrilenko na Šomšáka, ale ten hlavou prestrelil. Rýchla kontra sa naskytla aj domácim v 34. minúte. Na jej konci bol kapitán Marián Ferenc, ktorý zamestnal Gaborčíka v bráne hostí. V samom závere prvého polčasu ale Spišská odskočila na rozdiel dvoch. Presný center upratal do siete hlavou Kamil Zekucia. Do hry v druhom polčase naskočila až trojica nových hráčov Popradu, ale ani oni nezastavili rýchly výpad Šomšáka po pravej strane. Našťastie pálil vedľa. Veľkú dieru v obrane už ale využil v 72. minúte striedajúci Ľuboš Ondko. Tomu prepustil loptu sprava, a tak junior, a bolo 0-3. Dočkali sa aj Orli, a to v 77. minúte. V skrumáži sa najlepšie zorientoval Lukáš Janigloš a zblízka korigoval na 1-3. Lenže v 79. minúte prešla lopta od Čejteja na Ľuboša Ondka a ten pridal svoj druhý gol v zápase. Bol posledný, a tak Poprad prehral so Spišskou Novou Vsou 1-4. Bol to ťažký zápas, veľa osobných súbojov. Oni tiež veľmi nechceli hrať futbal. Skôr to nakopávali, mali tam dosť silných hráčov. A myslím, že v tom, kvôli tomu aj vyhrali, že tie súboje zvládali lepšie. Spišská má asi jednu z najlepších obran v lige a dnes to potvrdili, že vedia, čo chcú hrať, a hrajú to dobre. Prvý polčas sme boli o dve triedy slabší, a tu si necháme dať gól v 3. a v 45. minúte. V druhom sme už aspoň kombinovali streď, ale boli sme absolútne neškodní. Takže zaslúžená prehra, nemám čo dodať. Preto je Spišská na prvom mieste a my na 13. Ale som sklamaný. Veľa sme v zime robili a tie náznaky v tých prípravných zápasoch boli oveľa lepšie, ale ako keby nám poklesla forma, hlavne ja nevidím odhodlanie, nevidím bojovnosť, nevidím agresivitu, vidím len pasívnych hráčov, ktorí čakajú, čo sa stane. Dnes sme nemali šancu a dopadlo to, ako to dopadlo. O týždeň v sobotu pocestujú Popračania do Bardejova. Doma by sa mali predstaviť opäť v sobotu 25. marca, keď o 14:30 privítajú Sláviu TU Košice.